Прямо сейчас поедете, там есть здание стоит ОРП. ОРП, да, с правой стороны. Вот вдоль типа трассы поедете, ОРП с правой стороны. В него зайдете. Сколько километров? Да 1,5 километра вообще. А? Takže náčelník je v Juktali, je tu jeho zástupca, Vladko je už vnútri, ide sa skúsiť s ním jednať. Náčelník sa vracia aj o 6. až. Prišiel náčelníkov zástupca a rokovania pokračujú. Rokovania sú ťažké, už sa kreslí aj na zem. Je daleko. Pristan. Alebo odsedy. Zo včerajšieho jednania sa nesmie robiť záznam. Záver je taký, musíme prísť z mostu Olekma a tam sa bude znova jednať. Máme tu jeden taký menší problém, nevidíme hĺbku. Takže musí sa vojsť do vody, zmerať hĺbka a potom sa uvidí, ako ďalej. Pálko si obúva broďáky a skúsime to prešlapať. Hrdinský sa blíži k vode. Áno, neber kameru z auta. Palicu si zober. Paličku. Milko, keby sa náhodou začal topiť, nie že prestaneš kamerovať. Nie, nechám ho utopiť. Mám ísť ďalej? Ešte kúsek. Čakáme na utopenie. Či nebude stúpať. Počkaj. A jaké dno? No je pevné. Tak ešte koj kúsek, a ešte by sa ti nemalo nabrať. Ale už mi nohy nadľahčuje. Ale jeb na nohy. Lebo tam máš vzduch. Klesáš? Skôr vľavo by som išiel, Pálko, trošku. Áno? No. Je tam modlí, takto. Počkaj, toto není len do na akým úseku to je, ale ešte klesá. Už je toho dosť, keď už sa mi tu nalieva. Nenalieva. Cítim to. Není To je možné. chlad, to je chlad, Pálko, to je chlad. A keď tu dáš ďalej, je to hlbšie ešte? Tak teraz si vystúpal. Tak som sa postavil na špičku. Tak poď po špička je ešte kúsek. Ja by som išiel skôr. Doľava choď, kde tam ideš doprava? Ale však tuto mi to stúpa. Tu mu to stúpa. No tak Ale poď nestúpa doprava. ti náhodou, Mišo? Až sa vrátime do kola. No len tam mám obavu, že ešte hlbšie, ale síce tam teče. Tam to bude vybraté. Jako vybraté? No, takže keď tam teče, mal byť zúžený priechod. No, či bude Palo, je to ne. Nedá sa ty ísť ešte kúsok ďalej? Nedá sa. A z druhej strany, keby si šiel? Kerej druhý. Po moste prejsť. Aha. Aj tu idem hlbšie a hlbšie. Ale nejdeš. On sa namočí ešte, keď spraví krok 2. Ale však pomaly, dá malenké kroky dávaj. Aha, už som ponorený. Si to prirovnaj. Tak to prirovnáva. No, tam si vystúpal.
natočený materiál. Pokiaľ má, tak to má vodu? Takto má vodu, takto má vodu. Nemá tak vodu, ako čak nemá potom teklaky. Takto. Takto má vodu. Tu potiaľ je voda. Takto. Ale tam ďalej, Pálko. Takto. Ešte ďalej. Áno. Hej. No, tak vyskúšaj. Nebudem na tom takto, takto. No a chod rovno. Takto by to bolo v pohode ešte. Tam je kameň veľký. Tam je. Nejde do To severného nepoď okolo toho ľadového kamena, vieš? Čo? Nejde do severného ľadového oceánu. A Tam je príčina. Niečo náč motali, že najskôr po prúde, potom proti prúdu. Ale to nie je táto. Kolmo a proti prúdu. on tam by mali vystupovať ven, lebo uteká veľký prúd. No, stúpáš Ideš a doprava. pôjdeš doprava. Čo najviac. A ostane tam ako navigátor. Spravíme vlno. Tam stúpa. Tam klesá. Nešťastné komáre, to je hrozné. Tvoj kolmo hore, Pavol. Proti prúdu. Ale to zase klesá miláč. To je to dobré. Stúpáš. Už si po kolená ve vode skoro. Ten výjazd tam je vyšmykaný. Rieka je vidieť, že je opadnutá a napriek tomu Dušan, dáte postaviť je ten stav dosť vysoký. Poďme to otočiť, Tibor, pôjdeme hore. Ale počkaj, to není tak veľa vody. Tak vylez, ukáže nám. Tibor, tu keď mám podozrenie, že nevídeme do piče, je tam moc vody. Není. To máš takto vodu, to máš pusvetla. Kurva, a ešte... Tak príď My mali naspäť. váty, alebo horšie dno. A ešte do piče nemôžeš naštartovať koľko razy. Tam už mali ísť hore teraz. To Pálko prebrodil, Pálko už na druhú stranu. Ako človek Je, prejde a už stúpa. auto neprejde, že? Ale to, čo? No, človek sa už stúpa. Ale fakt už stúpa. Však áno. Vieš takto doľava a doprava. Nemusíš ísť doľava, tuto máš trošku hĺbku. Na ten kameň a hore. Nie, normálne rovno. Tam bude... Rovno nie. Po kapotu. Rovno nie. Tam je dobre. Takže Pálko prešiel. Tak to! Poradíme sa. Tak máš, tu